Príjemný dobrý deň, vážení občania, vypočujte si oznámy Mestského rozhlasu. Vážení občania, oznamujeme vám, že počas sviatkov v pondelok 29. augusta a vo štvrtok 1. septembra bude odvoz komunálneho odpadu v čiernych nádobách, ako i odvoz biologického odpadu v hnedých nádobách od rodinných domov zabezpečený bez zmeny. Odvoz biologicky rozložiteľných odpadov zhromažďovaných v čiernych vreciach a odvoz konárov zviazaných vo zväzkoch bude realizovaný až v útorok 30. augusta 2016. Mesto Sereď a základná organizácia Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov v Seredi vás srdečne pozývajú na pietný akt kladenia vencov pri príležitosti osláv 72. výročia Slovenského národného povstania dňa 30. augusta 2016 o 15. hodine pri pomníku hrdinov Slovenského národného povstania v parku pri Kaštieli. Vážení občania, mesto Sereď a mesto Tyšnov vás pozývajú na vystúpenie detí z detských domovov dňa 3. septembra 2016 o 14:30 v amfiteátri v Seredi. Kino Nova v Seredi vás, milí spoluobčania, pozýva dnes 26. augusta na sledovanie mrazivého thrilleru s názvom Smrtiaci príliv. Začiatok predstavenia je o 19. hodine a na sledovanie historickej drámy s názvom Ben-Hur. Začiatok predstavenia je o 21. hodine. Všetky deti pozýva Kino Nova dnes na detské predstavenie Pete a jeho drak so začiatkom o 17. hodine. Športový klub futbalu pozýva všetkých svojich priaznivcov v sobotu 27. augusta na futbalový štadión v Hornom Čepeni, kde odohrá majstrovský futbalový zápas medzi mužstvami Sereď B a Topolnica. Začiatok zápasu je o 16. hodine. Mestská polícia oznamuje občanom, že pri hrádzi v Seredi sa našiel kľúč od osobného motorového vozidla značky Opel. Majiteľ si ho môže vyzdvihnúť na mestskej polícii.